Máme do piči na to tak. Kde je ten Fikovi? Čo tam? To pomeň, dáme to na internet. Ale nemá foťák jačí. Fojka. Už tá nefotím, Janko. Tak povedz, že začiatok prvej časti. Druhej časti. Áno. Pokračovanie. Alebo to be continue. Ako sa to povie? Što ne jadam. Na očach. A rozmáš kde? Kde očach? Ja sa hovorím ľudovo. Šťápku máš kde? Nemá určite, ja som to vypal. Musím presvedčiť. Musí presvietiť. Ja nesiem byť televízii. Jano, si na internete, vieš o tom? Tvoja fotka je na internete. Celá? Celá. Sú tam holí? Nie. Nevieš, že Máš tu byť bol pod stolom. Že nemôže prejsť. Môžete ísť. Ja, no, posljednje to videl. Lebo ja som sa